Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Vrch má naklonený, vrch má naklonený, vrch má naklonený do slovenskej zemi. Osadený v sade Janka Krála v roku 2000. Spomíname na tú časť nášho národa, ktorá nežije na území Slovenska, no ktorá je so Slovenskom hlboko a navždy spätá. Predpoludne a chcem sa poďakovať veľmi pekne za pozvanie na túto milú akciu na tomto krásnom mieste. Počasie vyšlo fantasticky a samozrejme vďaka patrí Mládežníckému dýchovému orchestru zo slovenského Komloša za túto veľmi sviežu interpretáciu piesne Aká si mi krásna. Nádherne, ďakujem moc pekne. A ako tu už bolo povedané, také moje malé jubileum sa vždy deje 4. júla. A keď som včera zobral do ruky kalkulačku, tak som zistil, že od roku 1999, kedy som sa vysťahoval do Kanady, naozaj uplynulo tých 25 rokov. Aj keď sa tak nezdá, pôvodne sme chceli ísť na zo pár rokov vyskúšať a potom sa vrátiť, alebo sa presťahovať niekam inám, no a už je to 25 rokov, takže v podstate som tak napoli Kanaďan, napoli Slovák. Ešte cigáni, lento tie čarňoky zo staré neframy. Už mi v tom kraju veselo nebude. V Americe samo banda mi hrať budze. Banda mi hrať budze, hrať. Pripravený už má aj teda ruku.